Som videl takú koláž, kde Adam, Eva, na nebesiach je Pán Boh a ešte je tam jedna veľmi mediálne známa osoba, ktorá čím je staršia, tým je mladšia. A tam je Boh, ktorý takto ukazuje na Adama, čo tu hľadá tá žena? A on odpovedá, ja neviem, keď sme prišli, už tu bola.